No, takže Kofil si práve objednal u čašníka, prosím pekne, 6 enciánov. No to je kapané piči. Ale má aj dvojitú porciu chleba. Počkej, to nie je zaostrené nejako. Či nie? Je to zaostrené? A dobre, že sa povedali. Teraz je to zaostrené. Mísa, čo ty na to hovoríš, že si objednal 6 Kofi enciánov? má hladnú, tak často. Kofi, veľmi si hladný? No to je piči toto. Ešte Áno, dlho prosím si to pekne. zabal. Pôvodná idea bola objednať 1 encián a 6 chlebov. Chlebov máme 8, enciánov máme 6. No, Kofi, ukáže, vieš. Čo ti je? Nie. Nevíš, dojde Boba a Boba je... Nie, ty sa na Boba nespoliehaj. Bobo teraz má svoje problémy. Idem fajčiť. Ty nechoď fajčiť, ty mu pomôž s tými enciánmi. Však ja nechám Kofi, nech si dá. To zvládne. Kofi, ale môžeš urobiť meko. Kokot piča, Čo voliča. musí jebať? Zavolaj sem Boba, lebo jebnem jedno. Choď po Boba. Bobo, potrebujeme sa ťa niečo opýtať. Kofila si chcel objednať 1 nakladaný encián a 6 chlebov. Priniesol mu 6 nakladaných enciánov a 8 chlebov. Čo ty na to hovoríš? Dobre, čo máme pre všetkých. Doba je zlá, treba sa najesť. Nevieš, čo bude zajtra. Netušíš. Bobo, ty vole, ja jebnem. No, Kofi, ale tak nie je ona no nad tým, ale proste začni jesť už. Ukáže, vieš. Čo si vlastne dneska jedol, povedz. No musím sa do toho pustiť. Není problém. Sadni tu, vymen sa s mincom. Minca nechce? Tá zatiaľ momentálne nemôže. Pojeme mne. Tak, dobrú chuť, chlapci.